Inak tá tabuľa je veľmi pekná. Áno, Luka ju navrhol šikovný. Tá tabuľa je na prd. Odjak živa každý vedel, že v tejto garáži je servis. A to je samozrejme tvoja zásluha. Áno, je! Toto je tá mašina, čo nájde v aute chybu, keď je automechanik neschopný. Toto. Čo? Otci, prosím ťa, nechytaj. S takýmto prístrojom si ty v živote nerobil. Áno, nerobil, lebo som nemusel. Ja nie som nejaký amatér, aby ma riadila nejaká debilná mašina. Emil, naozaj to prosím, nechaj tak. Dobre, ešte to nie je nainštalované. Ale pozri sa na neho. Keď som ťa zobral za učňa, tak si bol samý pán majster sem, pán majster tam a teraz čo? Nechytaj, pokazíš? Ale to som nepovedal. Ale myslel si si to. Lenže Zorka mu ju prenajala, takže by si ho mal nechať robiť veci podľa seba. Keby nebolo mňa, nevedel by si doteraz nafúkať ani koleso od kolobežky. Tak čo, kedy otváraš? Keď to dám do poriadku. Je tu strašne veľa haraburt, ktoré treba roztriediť a odpratať ich do skladu. Čo chceš odpratávať? Čo chceš roztriedovať? To má všetko svoje miesto. Napríklad povieš, chcem imbusák H8, ja ti ho podám aj so zatvorenými očami. Treba ti s niečím pomôcť? Nie, vďaka, už som poprosil Ďoďa. Čaute, prinesol som vrecia. Napcháme do isté nemilo bordel a šupstiem do kontajnera. To som si mohol myslieť. Človek sa tu narobí. Dá to toho dušu. Viete čo? Vyhoďte do toho kontajnera aj mňa, aj s celým mojim životom. Emil. Nechaj ho. Ja ho tu prejdem. Ups.